by som rada zdieľala. Ale ešte predtým, než to poviem, chcem povedať, že leží mi v žalúdku to, ako rôzni guruovia hlásajú alebo zdieľajú pravdu alebo biznisujú tú spiritualitu, to, čo je v nás. Mojou úlohou nie je brainwashovať nikoho. Mojou úlohou je pripomenúť ľuďom, kto sú, skadiaľ pochádzajú a pripomenúť im ich jedinečnosť. Tú jedinečnosť, ktorú si v sebe nosíš odjak živa. Nie je to jedinečnosť, ktorú nájdeš na internete, nie je to jedinečnosť, ktorú vieš kúpiť, nie je to jedinečnosť, ktorú vieš zaplatiť. Je to jedinečnosť, s ktorou si sa narodila. Tak ťa prosím o to, aby si pripomenul, že tá koruna ti patrí právom. Aj keď to nevyzerá tak, ako chceš ty, to neznamená, že sa nič nedeje. Tu mám taký ťahačík, ale to asi nebude vidieť. Písala som to, kým som sa pripravovala. Áno, byť sa s tou realitou neprináša ovocie. Proste ono to tak je. Buď áno, alebo nie, proste. Naučila som sa to jednoducho, sa nad tým pozniesť. Už sa veľakrát tak akože smejem. Ale mám aj také chvíle, že som rozohnená a pálim ako dračica. A to patrí taktiež k človeku. Takže to neodsúvam ani odmietam. Naše telo, tvoje telo, je elektromagnetický vysielač a príjimač. Toto nechám na teba. Veľakrát sa zanedbáva. Ja som ho zanedbávala.